Motoristi pozor, 11. august, letisko Trenčín, Powerfest, Drag War, Slovensko versus Česká republika. Uvidíte šprinty auta motocyklov zaradené do slovenského aj českého šampionátu, stylingovú súťaž Car Fans Cup a zraz amerických aut. Hlavní partneri Monster Energy a motorové oleje Dynamax Premium. Toto musíte zažiť. Extrémna koncentrácia konských síl, vyleštené luxusné, exotické a tuningové skvosty a brutálne V8 zo zámoria. Viac na www.zrychlenie.sk.